Potom sú tu variácie, No, ten tanec, a ten ako vlastne vznikal? Tiež bola už hudba napísanú, už ho mal? to bolo Dušan, vyslovene pri klavíri na jednom sústredení, kde sme to boli sme niekde na nejakej Orave, alebo niekde sme boli na nejakých, alebo Podrohácky, alebo niečo také. A Dušan tam niečo skúšal a strašne sa mi to páčilo. To je presne takého tanec vydumanec, hej. Ale bol položený na veľmi peknej výstavbe hudobnej. Myslím, že sa mi podarilo aj celkom pekne to vystavať ako tanečne. Že to malo hlavu petu, aj takú dynamiku, aj bolo tam všetko, čo by tam malo byť v takom jedno. A nemá sme dovtedy solový tanec. Takže aj súbor to potreboval dramaturgicky a beriem to ako z jedných tých čísel, ktoré naozaj sa podarili. A naozaj stalo to len na hudbe. Na hudbe a na zase 3-4 turčianskych prvkoch, ktoré sa tam vlastne rôzne, preto aj variácie, lebo tam boli vlastne variácie v rámci tých tanečných motivov, ktoré sa tam použili.